že Ježiš to je len myšlienka, to je len výmysel nejakých chlapov pri Galejskom jazere, ktorí tam sedeli a chytali ryby a povedali si, vymyslíme si príbeh o nejakom Ježišovi z Nazareta. To aj dnes budete počuť, že Ježiš je len nejaká idea, to je len nejaký výmysel farárov alebo aj biskupov, ktorí takto chcú ohlúdnuť spoločnosť. Iní vám povedia, Ježiš to je minulosť. Dobre, bol to nejaký veľmi múdry, zbožný muž, ktorý žil pred 2000 rokmi, ale už nemá viacej dosah na prítomnosť, patrí minulosti. A odpoveď je toto. Odpoveď je toto zhromaždenie. Odpoveď sú milióny ľudí. Povedzte mi, zomieral by niekto pre nejakú myšlienku? Nie. Zomieral by niekto, alebo veril niekto kvôli nejakému mužovi z minulosti? Nie. Počuli ste svedectva. Svedectva ľudí, ktorým Ježiš zmenil život. Reálne, tí ľudia nie sú vymyslení, oni tu stáli na pódiu. Myšlienka vám nezmení život. Idea vám nezmení život. Minulosť vám nezmení život. My sme tu, lebo sme uverili, že Ježiš žije. Ježiš je tu prítomný medzi nami. On reálne mení naše životy. Reálne. Vždy, keď ideš ku Eucharistii a príjmeš ho, nepríjmaš keksy.